Mm. Ja sa tak neteším na tie pipky. Presne, Peťo, ja sa na nich tiež neteším. Počuli ste, budem tu mať nejakú konkurenciu. Pre teba konkurenciu určite nie, ty si od nich o 100-krát krajšia, videla som ich plagát. A vyhrali nejakú misku? Nie, nevyhrali, neboje. Ďakujem ti. Kamarátkam sa pomáham. Peťo, Ľudská, počuli ste tú novinu? Samozrejme, že sme ju počuli, Eva. Ježišmaria, ja sa na tie pipky tak neteším. Ani Viktor, ani Lara, ani Sisa sa na ne netešia. Už vieš, jak sa volajú? Ne, neviem. Viem iba pár mená. Viem, že je tam nejaká Ashley, nejaká Jackie, alebo tak nejak sa volá. A ešte jedna... Na to si nespomeniem. Veď na to tie mená si nemusím zapamätať. Už idú. To vážne už idú? Sisa, ukľudni sa. Zavoláš mi Viktora? Jasnačka. Viktor! Mohla si pre neho dojsť. Nemohla. Áno. Tuto Peťo ťa hľadá. To je iba chlapská debata, ok, ja idem preč. Viktor, máš šancu si nájsť babu. Áno, ale o nich sa hovorí, že sú pipky a takéto kraviny. A všetci by sa mi rehotali, že chodím s pipkou. A to ti vadí, aspoň, že ju máš rád. Áno, vadí. Čo, Peťo, čo ti povedala? Nič, Ľudská. Čauky. Čauky. Budeme robiť s mojim bratom si im zle. Dobrý nápad. Že je to super nápad. Edo, to je úplne skvelý nápad. A Fero to isté. Vlastne Fredo, prepáč. Nevadí, ty si to všetci milia. Dobre, budete už iba im robiť zle, že áno? Áno, už sa tak teším. Ja sa na tie pipky tak neteším. Už si asi 6. Prepáč, tak ja pôjdem. Ne, choď Nadi. Môžem to ostať s vami na nich čakať. Jasnačka? Blbá hlava. Jau! Ahoj! Au. Čau, kámo. Čauky. Ahoj. Čaukís. Au. Nežná som svoju hlavu. Jack, ty si taký vôľ. Lola, prečo mi nadáva? Poď za mnou. Ty sa majú tak radi. Ani mi to tak nepríde. Už idú. No, a kde máme červený koberec? A čo si čakala, ty liška? Mňa, to fuj, to čo je tu za bordel? Tu žiadny bordel není, ty barbína. Chod do prdele, ty hnusák. Choď ty. Au. No, celkom slušné. Čakala som od toho niečo viac. Moje packy sú trošku Radšej tu zašpínené. neprekážajte a choďte čím najskôr domov. Toto mesto patrí mne. A ty čo si ty divná gorila s dlhými vlasami? Ja som mis, takže choď do...
Nezdá sa mi, môžeš byť mis akurát tohoto mesta. My všetky sme mis celého sveta. No My sme jasné. najlepšie v Beverly Hills. Ha, takže vyťahuj sa. Odpal, slečinko, Barbína. Pch, na plagáte to ani nemáte vy, oškari. Choďte preč, choďte preč, choďte preč, choďte preč. Ha, takže vy si myslíte, že my odídeme. No to vás veľmi sklameme. Dvojičky. Áno. Áno. Viete, čo máte robiť. Jasné. Vy čo tu chcete, vy Barbíny? A čo tu chceš ty, tučko? A ty tučná ženská otrasná, no fuj. Ja som chlap, ty kokot. Ka. S prepáčením. Oh, jasné. No, A choďte do riti. sorry, ale my sa len tak nevzdáme. Tam máte ubytovanie. Som zvedavý, čo na to povedia. Sorry, my máme vlastnú kúpenú veľkú vilu, takže sklamem ťa, my nebudeme bývať v nejakom vašom šitnom hoteli. O chvíľku to už také dokonale nebude. Dúfam, že tu tie pipky nebudú bývať. Nechcem mať susedky. Pch. Kto to sem ide? Očakávala som od toho. Au. Není to až také zlé. Má to výhliadku terasu. Celkom dosť veľké. Čože? Ja budeme tieto úbohé susedky? Sorry, ale zajtra z tohoto domu musíš odísť. Máme na to príkaz. Lebo my sme tento dom kúpili. V našej zmluve nebolo povedané, že sa mám odsťahovať. Mali ste prevziať iba izby. Pch, tak sa nevyťahuj. Dobre, ale aj tak tu budeme veliť my. To si myslíš len ty. Sme tu 4 na 3. Pch. Fakt? Nezdá sa mi. Odpál, Barbína. Odpal si sám. Ahojte, budeme kamarátky. S tebou asi možno, ale iba možno. My nie sme také, jak ostatní. Dobre, uvidí sa. Míšo, kufre! To sa to nesie, pani. Stiak. Pch. Ach, ten je sladký. Tiež som si všimla. Mne sa páčia zase tie hrochy. Čo tu vlastne chcete? My? Predstavte si, že áno vy. No, takže, my sme poprvé prišli trošku vám vylepšiť mesto, postaviť vám tu veľký akvapark a asi zlepšiť ekonomiku. Je to hrozná. My sme tu s našou ekonomikou dosť a dosť spokojní, takže pch. Vstávaj, vstávaj. Čo sa stalo? Odpadla, keď ťa videla. To som až taký zlý. Nepovedala by som, že kvôli tomu. Odvez sa mi do nemocnice. Sa posere, keď zistí, že ju tam viezol on. Ale nádor je sladký. To som nepovedala, že sladký nie je. Tak poďme dnu. Nevyzerá to zle. Tak poďte za mňou, ukážem vám vašu izbu. Dobre, nevychovankyňa. Presne tak, Jackie, poď. Dávaj pozor. Takže toto je najväčšia izba celého domu.
A vedľajšia izba je moja s bratom a s mojimi 2 sestrami, takže... škoda. Papi, neuveríte, že kto ma viezol do nemocnice? Áno, vieme. Bol to Viktor. Áno. Ty si do Viktora? Pane Bože. No a že som doňho? Aj tak ťa nechce. A čo ty vieš, že ma nechce? On je tak sladký. A to meno Viktor. Čo? Rozhral sa. Konec.